Ahojte, ja vás vítam pri vlogu 33. Čo bude v tomto videu? Ja som mal pre vás pripravené iné video, ale keďže sa na Slovensku aj v celej Európe deje to, čo sa deje, všetko máme zatvorené kvôli koronavírusu a ja som mal pre vás pripravenú takú celkom špeciálnu súťaž. Musíme to premiestniť, takže aj video, ktoré bolo pripravené na dnes, bude vonku až o týždeň, aby to bolo všetko na poriadku. Tento týždeň je pre mňa trošku iný. V utorok mi volal disponent, že k nám nastupuje ďalší slovenský šofér a treba ho zaučiť. Takže od utorka až do dnes, do piatku, som mal šoféra v kabíne a jazdili sme vo dvojke. Priznám sa, že som nemal veľa času makať na tomto vlogu a preto mi aj prepáčte, že vyšiel tak neskoro. V rámci dnešného videa sa pôjdeme prvýkrát za 2,5 roka pozrieť za hranice Švajčiarska. Tak poďme na to. Budeme nakladať také železné ringy, ktoré ste už mohli vidieť na videu. Celé to budeme zaisťovať takými hranolmi, budeme to zaisťovať gumami. Cez to pôjdu gurtne. Všetko si ukážeme. Kolega, ktorý so mnou jazdí vo dvojke, povedal, že nechce byť na videu, takže to bude celé také trošku, jak by som to povedal, obmedzené. Ale pokúsim sa čo najviac toho natočiť pre vás. Poďme na to. Na dnes máme hotové, máme to 3 čtvrte hodinu domov, tam to ukončíme a zajtra ráno štartujeme smer Francúzsko. Vo Švajčiarsku je jedno zaujímavé miesto, volá sa, že Basel. A je to taká diaľničná križovatka, pretože z tohto mesta sa dostanete aj do Francúzska, aj do Nemecka. My sme momentálne v Basli a keďže Švajčiarsko nie je v Európskej únii, tak budeme musieť predslievať. Máme dobrých kolegov na firme, ktorí nám to všetko pripravili, tak by sme to mali mať tu na hotové. Ideme sa pozrieť na špedičku, zoberieme si papiere. Celé by to malo byť len o tom dostať pečiatku od nemeckého colníka a môžeme ísť ďalej.
Máme to už predpripravené, je tu pečiatka od švajčiarskeho colníka. Teraz dostaneme len nemeckú pečiatku a môžeme ísť ďalej. Všetko máme hotové. Vidíte túto kabínu? Tak teraz sadneme do kamiónu. S kamiónom dojdeme sem. Tento papier stačí odovzdať a sme vonku zo Švajcu. Aby ste boli v obraze, ako to vyzerá na mape. Tak tu na je San Luis a my pôjdeme cez Nemecko len takú krátku časť, je to asi 30 km. Riešili sme včera ešte problémy s tým, že nemáme nemecký mount, ale ten nám netreba, pretože táto diaľnica je zadarmo. A francúzsky mount, čiže poplatok za diaľnice, budeme platiť kartou, ktorú sme tiež dostali včera od Vispa. 2 roky a 3 mesiace som nebol s kamiónom za hranicou Švajčiarska. Toto auto som dostal nové a keď som ho dostal, malo najazdených 250 km. Momentálne je najazdených 209 000 km a toto auto je prvýkrát za hranicami. Táto celá preprava vyzerá asi takto. Vezieme 11 ringov z mesta Emmenbrücke do jednej dedinky, ktorá sa volá Grand Villars a je vo Francúzsku. Tam to vyložíme a pôjdeme ďalej nakladať firmu Vittel, čiže minerálku. S tým pôjdeme späť do Švajčiarska. Grand Villars je vyložený, teraz štartujeme smer Vittel. Malo by to byť asi na 2 hodinky, uvidíme. Krajina by mala byť krásna, poďme na to. We've been so polite. We didn't say a word too much. We hid behind the daylight while I was longing for your touch. We never let the other in, 'cause we were scared to fall back into the old habits. But we will, yeah, we're on the track.
So why are we hiding in these crowded places? Cause when our eyes meet, we drop our poker faces. Yeah, we keep on acting like we left no traces. But when our eyes meet, we drop our poker faces. Skús dať bez toho. Počkaj. Nie, z, daj z. Tade je z. 100. 139. 860. Migros, áno, áno. Áno. Nemáme. Nemáme. Idem písať seba. AG 711 086. Mhm. Nie. Oni. Aj zodpovedajú. Áno, ide do Švajcu. Áno. Mohli ste vidieť, že sme nahlasení. Dostali sme takýto papier, takže pôjdeme nakladať tu na po tejto ulici a dozadu. Neviem, ešte som tam nebol. Vo Vitali som bol 100 krát, ale tam som ešte nenakladal. Momentálne je 11 hodín a my máme termín na druhu a je plné parkovisko kamionov, tak uvidíme, kedy nás vezmu. Ja mám niekedy také chvíľky v robote, že by som si zajazdil, ja neviem, do Španielska alebo tak, také nostalgické chvíľky. Ale po dnešku ako tempomat 30 km, motorovka, smerovka, kruhač, tempomat a to isté dookola. Ďakujem ti Bože za moju robotu. Viem, že sú určite medzi vami ľudia, ktorí keď vidia 5000 km, tak sú radi, že jednoducho len môžu jazdiť a nemusia robiť okolo. Ale toto nie je robota pre mňa. Takže tak, čo teraz? Urobíme si pauzu a ideme oddychovať. Tuna je tabula. Budeme čakať, kedy nás zavolajú na nakladku a už to nejako naložiť a môžeme ísť domov. Veď sa ma tak. 11.58, myslím, sme sa nahlasili tu na firme, že chceme nakladať. Termín sme mali o druhej a momentálne je 4 aj 5 minút. Máme 16 hodín 5 minút. Mali by sme sa teraz postaviť na miesto. Mali by sme to naložiť nejako. Problém je ten, že budeme musieť ešte čakať na tranzitné papiere do Švajcu. A stáť ale to máme niečo cez 4 hodiny domov. To je v pohode. Až na to, že keď to rozrátam, keby sme do 5. naložili a do 6. by nám dali tie papiere, tak máme 4 hodiny na to, aby sme sa dostali domov, pretože vo Švajci je od 10. nočný zákaz jazdenia pre kamióny. Bude to ešte dnes veselé. A najväčší problém je ten, že aj keby sa to všetko pokazilo, tak sme dvaja a tu na CF-ku mám jednu posteľ. Takže dúfam, že to bude v pohode. Akurát cúva vonku, ten modrý, a my sa ideme postaviť na jeho miesto a ideme to naložiť čím skôr. Prišiel vozičkár a povedal, že smie nakladať alebo pomáhať pri nakladke len jeden šofér. Tak sme sa dohodli tak, že už keď mám toho zacvikára, tak nech to naloží. A ja som si sadol do kabiny a budem tu načakať. Ono to nie je nič zložité, už máme náves otvorený. Môžete sa pozrieť.
Navez je otvorený, takže už len naháďu tovar, dajú sa dopredu 3 gurtne, pretože táto minerálka, už som povedal, čo idem nakladať. Nakladáme vitel. A vitel je bez bubliniek. To znamená, že sú tie palety strašne labilné, takže dopredu budú dávať 3 jednotky. Cez ne kolega prehodí gurtne, aby to bolo v pohode počas cesty, pretože budeme sa musieť ponáhľať, aby sme prišli domov. No a zvyšok už doložia po dvoch, až dozadu zatvorí náves a potom sa postavíme vedľa, budeme čakať na to tečko. Za chvíľočku 5:30, ešte 4,5 hodiny do začiatku zákazu nočnej jazdy vo Švajčiarsku. A my sme stále vo Viteli a čakáme na papiere. Uvidíme. Ja dúfam, že to stihneme. Štyri hodiny 25 minút, prejsť cez váhu a môžeme šlapať. Máme za 10:10, ideme sa domov vyspať a budeme pokračovať zajtra. Dnes 17 hodín v robote, ale tak, sme vo dvojke, celkom nám to zbehlo. V minulom videu sme mali dve súťaže. Jedna súťaž bola o šiltovku a druhá bola o tričko. Tak si teraz narýchlo vyžrebujeme výhercu šiltovky. Takže tu nás ste všetci, je vás myslím 187. No, tak sa na to pozrieme. Tak, myslím, že máme víťaza a je to Maty. Takže Maty, ak sleduješ toto video, napíš mi na Facebooku, napíš mi na Instagrame, alebo mi môžeš napísať aj mailom. Pošli mi tvoju adresu a budúci týždeň ti dojde domov šiltovka. Tak ja som už konečne doma. Toto video robím fakt z posledného, pretože malo byť iné video, ale rozhodol som sa to nakoniec vymeniť. Máme ešte druhú súťaž. V minulom videu som rozprával, že pošlem takéto super tričko niekomu, kto napíše najlepší komentár, na akú tému spraviť ďalšie video. Tento víkend by som chcel spraviť ešte jedno video, a síce ako Švajčiari riešia koronavírus a aké opatrenia tu majú na to, aby zabranili jeho šíreniu. A to budete prekvapení. Každopádne, kto by mal záujem o takéto pekné tričko, tak kľudne mi napíšte na tento mail, objednajte si, ak chcete mikiny alebo takéto šiltovky, napíšte mi tiež. Ďalšia objednávka sa bude robiť posledného marca. Ďakujem veľmi pekne, že sledujete toto video. Vravím, teraz momentálne sú bojové podmienky. Ak máte na mňa nejaké otázky, napíšte mi na Facebooku alebo na Instagrame alebo mailom a my sa vidíme na budúce. Do konca týždňa ešte jedno video. Čaute.